Čaute, čaute skupina moja. Tak ja vám musím ukázať niečo úžasné. Počkajte chvíľočku, otočím to. Ja na tom práve pracujem. Otočím, že ťuk. Takže. Kto ešte rozmýšľa nad tým kurzom, dlho nerozmýšľajte, dlho nerozmýšľajte. Ešte, ja viem, že som tam dala možnosť sa prihlásiť do 15., ale akmile budem pridávať videá do toho, to, to je rezerva pre mňa, a akmile budem pridávať videá do toho, do skupiny, kam, kde nás už je 19, áno, tak je to, vlastne, je to vlastne rezerva len pre mňa že keď pridám ďalšie videá, lebo do Facebooku, keď pridávam videá spracované a nadabované, tak ono to veľmi dlho trvá, kým sa to naťahne. Takže keď vám môžem odporučiť a chcete si upliesť takýto ozaj parádny košík, treba sa čo najskôr prihlásiť. No. Čo hovoríte na košiček? Bombastik, čo? Teším sa veľmi. Majte sa krásne, majte krásnu sobotu, prvomájovú a treba si spomenúť pekne a dať si pusinku pod rozkvitnutou čerešňou. Čaute, čaute.